utorok 8. novembra 2011 sa stretli poslanci na 13. zasadnutí zastupiteľstva Žilinského samosprávneho kraja. Rokovaniu dominovala téma transformácie nemocníc. Poslanci schválili 5. úpravu rozpočtu pre aktuálny rok a rozhodli o ocenení ďalších významných osobností Žilinského kraja. Zastupiteľstvo schválilo 5. úpravu rozpočtu pre aktuálny rok 2011. Rozpočet sa navýšil 2 448 000 eur. Výdavky kraja boli navýšené napríklad aj v oblasti vzdelávania, a to o 146 000 eur. Financie poputujú napríklad na strednú priemyselnú školu v Martine, obchodnú akadémiu v Dolnom Kubine či pedagogickú a sociálnu akadémiu v Turčianskych Tepliciach. Zmeny v príjmovej časti rozpočtu sa týkajú navýšenia rozpočtu v daňových príjmoch o sumu 1 580 000, a to z dôvodu očakávaného plnenia do konca roku 2011. Ďalej je to v transferoch, sú to vlastne účelovo určené finančné prostriedky poskytnuté zo štátneho rozpočtu, a to v bežných príjmoch suma 513 000 eur a v kapitálových príjmoch 159 000 eur. Daňové príjmy, ktoré navyšujeme, zapájame v bežných výdavkoch, a to konkrétne do oblasti dopravy, na vykrytie straty z roku 2010 na sadky v sume 1 160 tisíc eur a na financovanie eurofondov v bežných výdavkoch suma 420 tisíc eur. Môžeme teraz pristúpiť k hlasovaniu o 5. úprave. Nech sa páči, môžete hlasovať. Zahlasovalo 53 poslancov, žiaden sa nezdržal ani nebol proti. Konštatujem, že sme 5. úpravu rozpočtu na tento rok schválili. Dominantnou témou 13. zasadnutia zastupiteľstva bol návrh na pozastavenie transformácie nemocníc Žilinského samosprávneho kraja. Zmena na akciové spoločnosti by sa od 1. januára týkala nemocníc v Trstenej, Dolnom Kubíne, v Čaci a v Liptovskom Mikuláši. V súvislosti s vyhrotenou situáciou v zdravotníctve, výpovediami lekárov a nejasným systémom financovania zo strany zdravotných poisťovní sa krajskí poslanci rozhodli podporiť návrh na oddelenie transformácie. Žilinský samosprávny kraj ako zriadovateľ príspevkových organizácií, teda aj zdravotníckych zariadení, je povinný zosúladiť ich právne pomery v zmysle paragrafu 37 odstavca 10 zákona číslo 523 z roku 2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách verejnej správy a o zmene a doplnení niektorých zákonov znení neskorších predpisov do 31.12.2011. Na základe uvedeného zastupiteľstvo Žilinského samosprávneho kraja schválilo uznesením 3/11 zo dňa 27.6.2011 postup transformácie zdravotníckych zariadení v jeho pôsobnosti tak, že existujúce príspevkové organizácie mali byť zrušené k 31.12.2011, pričom zaniknú ich splynutím do novozriadenej rozpočtovej organizácie, ktorá bude ich právnym nástupcom. Zároveň vzniknú dve nové akciové spoločnosti, a to nemocnice Žilinského samosprávneho kraja so sídlom v Dolnom Kubine a Oravská poliklinika Námestovo so sídlom v Námestove, ktoré budú poskytovateľmi ústavnej zdravotnej starostlivosti namiesto pôvodných príspevkových organizácií. Návrh na zrušenie časti uznesenia 3/11 zastupiteľstva Žilinského samosprávneho kraja zo dňa 27.6.2011 týkajúceho sa zrušenia príspevkových organizácií a vzniku z SZP, rozpočtovej organizácie a dvoch akciových spoločností, vyplýva z aktuálnej vnútropolitickej a spoločenskej situácie, ktorá má vplyv na transformáciu zdravotníckych zariadení v pôsobnosti samospráv. Rovnako na pôde Národnej rady Slovenskej republiky bol viackrát predložený návrh prostredníctvom poslancov Blanára, Chomu, Podmanického s cieľom oddialiť termín povinného zosúladenia právnych pomerov zdravotníckych zariadení do času, kým budú stanovené jasné a najmä rovnaké pravidlá financovania zdravotníctva. Nie je možné, aby štátne nemocnice boli odložené a naše nemocnice neboli odložené. Dámy a páni, pre podanie návrhu na zrušenie časti uznesenia 3/11 zastupiteľstva zo dňa 27.6.
sú aj výpovede lekárov, ktoré súvisia s celoslovenskou akciou organizovanou Lekárskym odborovým zväzom, kde jednou zo štyroch požiadaviek odborárov je zastavenie transformácie nemocníc. 144, to znamená 52% z celkového počtu, svoje výpovede stiahlo k 2.11. len 16 lekárov a ostatné výpovede končia k 30.11. A v prípade, že lekári svoje výpovede nestiahnu, hrozí obrovské riziko obmedzenia dostupnej zdravotnej starostlivosti. Na základe vyššie uvedených dôvodov a s cieľom realizovať transformáciu nemocníc v jasnom legislatívnom prostredí za rovnakých podmienok, ktoré sa týkajú jednak odlženia našich zdravotníckych zariadení a ich ďalšieho financovania, jednak toho, aby bola obyvateľom v spádovej oblasti našich nemocníc poskytovaná rovnako kvalitná a dostupná zdravotná starostlivosť ako obyvateľom v spádovej oblasti štátnych nemocníc, navrhujeme na teraz nezrušiť príspevkové organizácie, to znamená zdravotnícke zariadenia zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja. Ďakujem pekne, pán predseda. Ďakujem, pán poslanec, poprosím vás, keby ste zotrvali na svojom mieste. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči, kto sa hlási do rozpravy. Ja nie som proti transformácii nemocníc, proti rozumnej transformácii nemocníc, pretože si myslím, že poriadok v nemocniciach treba urobiť aj za cenu takú, že sa tam urobia orgány, ktoré budú spravovať tú nemocnicu, pretože teraz vo veľkých nemocniciach, napríklad nehovorím o našich nemocniciach celkom, ale vo veľkých nemocniciach skutočne je problém s financiami. Určite je problém, pretože mám kolegov, ktorí odišli do veľkých nemocnic a hovoria, nebe a dudy, my môžeme míňať, čo chceme. My máme materiál, my máme peniaze, my máme všetko. Všetko mali. Ako náhle sa trošku začalo hovoriť o tom, zrazu sa si uvedomili, to není len odchádzať o pol jednej z práce a utekať do súkromnej firmy. Hovorím o veľkých nemocniciach, nehovorím napríklad o Žiline, možno nie. Ale v podstate ide o to, že ten poriadok by bolo dobre urobiť. Či už transformácia na akciové spoločnosti alebo neziskové organizácie je v každom prípade určite aj prínosom. Transformácia z jednej právnej formy na druhú právnu formu bez zabezpečenia väčšieho množstva finančných prostriedkov nerieši systém v zdravotníctve. To znamená, je to len taká ilúzia, že akciové spoločnosti sú lepšia právna forma pre hospodárenie nemocníc. Jednoducho, nič sa nezmení, či je to príspevková organizácia alebo akciová spoločnosť, ak tie nemocnice nebudú dostávať viac peňazí od zdravotných poisťovní. A to je podstata problému. To je podstata problému, ktorá sa nerieši. A tvrdiť, že akciové spoločnosti lepšie hospodária, to je ilúzia. Sú akciové spoločnosti, ktoré lepšie hospodária, ale sú aj akciové spoločnosti, ktoré horšie hospodária. Ako sú príspevkové organizácie, ktoré lepšie hospodária, a sú aj príspevkové organizácie, ktoré horšie hospodária. Vždy záleží od konkrétnych ľudí, ktorí tú spoločnosť vedú. A je to jedno, či je to akciová spoločnosť alebo príspevková organizácia. Transformácia len právnej formy nič nerieši. A tu sa neurobilo na základe zákona, ktorý sme sa niekoľkokrát pokúšali zmeniť, nič iné, len sa mení právna forma, ale nerieši sa skutočný problém zdravotníctva a to je nedostatok finančných prostriedkov. Problém nie je v tom, či príspevková organizácia, alebo nezisková, alebo akciová spoločnosť. Problém je v nedofinancovaní zdravotníctva a v jednom základnom rozpore objem finančných prostriedkov nie je v súlade s rozsahom poskytovania zdravotnej starostlivosti. Treba ale povedať, že kríza v zdravotníctve začala ju súčasná vláda, schválením zákona o štátnom rozpočte, kedy toľko kritizovaného percentuálneho podielu, ktorým platil štát za svojich poistencov, a to za 4,78%, navrhla percentuálny podiel 4,32. Okamžitý výpadok, ktorý v zdravotníctve nastal, bol 85 miliónov eur, to je asi okolo 2,6 miliardy slovenských korún. To je evidentné, tie zdroje v tejto krajine sú, ale nikto zatiaľ nepovedal, že ich musíme z vlastnú vačku zaplatiť. Tie zdroje máme len my ako občania, ktorých službu používame. Takže buď nejaké iné štátne služby sa zredukujú, alebo si to zaplatíme sami cez pripoistenie, alebo cez doplatok.
a tým pádom vlastne by tam vznikla aj tá troška tá samoregulácia a zastavilo by sa plýtvanie. V tomto smere obmedzenie bez toho, aby ľudia do toho obmedzenie plýtvania zdrojov bez toho, aby ľudia nemuseli platiť niečo sami, sa nepodarí. To bude ťažká domáca úloha pre ktorúkoľvek vládu, ktorá príde, lebo musí povedať, že skončilo absolútne bezplatné zdravotníctvo, tak ako sme ho vnímali doteraz. Teraz ideme meniť, respektíve rušiť uznesenie. Chcem sa opýtať, keďže vlastne vo vašom vyjadrení aj dôvodovej správe sa hovorilo o vnútropolitickej celospoločenskej situácii, že či teraz, keď zrušíme toto uznesenie, neporušíme zákon. Ďakujem. Myslím si, že aj to uznesenie je práve tak stavané, že sme v tej pozícii ako štát. Bo štát ide pozastaviť transformáciu, ale nemení zákon 578 aj podľa vyjadrenia prezidenta, aj predsedničky vlády a ponecháva to na budúcu vládu, ktorá vzíde predčasných volieb a bude mať mandát na to, ako pokračovať ďalej. Nevieme, ako dopadnú voľby, predčasné voľby v marci 2012. Je dobré, ak my teraz robíme týmto návrhom uznesenia to, že ponechávame tú právnu subjektivitu nemocniciam, našim nemocniciam takú, ako majú do dnešného dňa, ale zároveň máme do budúcnosti pripravené niečo, o čom sme tu už v minulosti komunikovali a niečo, čo sme si schválili. Čiže pristúpime k návrhu uznesenia tak, ako bol predložený pánom poslancom Chomom do lavíc zmysel rokovacieho poriadku. Nech sa páči, môžete hlasovať s odporúčaním úradu schváliť. Ďakujem. Zahlasovalo 40 poslancov, proti nebol žiaden poslanec, 13 sa zdržal. Konštatujem, že tento návrh uznesenia pána poslanca Chomu a poslancov, ktorí to predkladali s ním, bol schválený. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, uvedomujem si, že zdravotníctvo bude ešte našou témou naozaj v budúcich zasadnutiach veľmi často. Ale myslím si, že toto je zodpovedný krok, ktorým sa snažíme obhajovať naše nemocnice a tým aj našich pacientov, ktorí chodia do našich nemocníc, pretože ani náš záujem, ani vážne je taký, aby sme vytvárali občanov druhej kategórie, ale všetci chceme, aby každý mal dostupnú zdravotnú starostlivosť, keď si platí povinné zdravotné poistenie. Ja dodávam za seba, ja som proti tomu, aby zo služby, ako vie verejná služba poskytovanie zdravotnej starostlivosti bol dokonca robený biznis a myslím si, že to nie je to, čo by sme chceli. Vzhľadom na schválenie uznesenia, ktoré prednesol pán poslanec Choma, sťahujem z dnešného rokovania zastupiteľstva bod číslo 6, transformácia zdravotníckych zariadení Žilinského samosprávneho kraja, nájom a vypôžička majetku akciovým spoločnostiam, pretože sa stáva bezpredmetným. A budeme sa musieť k nemu vrátiť potom, ako budeme absolvovať rokovania s predstaviteľmi rezortu zdravotníctva po predčasných parlamentných voľbách, ktoré sa uskutočnia 10. marca v budúcom roku. Návrhu poslancov, ktorý sme predložili v súvislosti s transformáciou nemocníc, ide jednoznačne o pozastavenie transformácie ako také nemocníc, ktoré sú v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja. A to až do času, kým nová vláda nerozhodne, ako bude riešiť transformáciu nemocníc ďalej. Vláda nepostupuje rovnako v prípade štátnych nemocníc a nemocníc v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja, pretože neschválila odlženie týchto nemocníc napriek tomu, že sú rovnako v systéme verejného zdravotníctva. A naviac, keď bolo aj prvé odlžovanie, ak si spomínajú aj diváci, aj občania po prostredníctvom veriteľa, tak boli vtedy odlžené všetky nemocnice, vrátane nemocníc samosprávneho kraja. Preto aj Žilinský samosprávny kraj pripravuje podanie na medzinárodné inštitúcie, kde budeme Slovensku republiku, bohužiaľ, ináč to nejde žalovať, pre túto diskrimináciu, pretože ak by sme s týmto súhlasili, tak súhlasíme s tým, že diskriminujeme 330 tisíc obyvateľov, ktorí chodia do nemocníc Žilinského samosprávneho kraja. To nemôžeme pripustiť. V súčasnom období vlastne máme ešte ďalší problém, ktorý nám spôsobili výpovede lekárov, ktorých vlastne v našich štyroch nemocniciach
dalo vypoveď 52% lekárov a tým jednou z podmienok, ktoré majú lekári, je vlastne zastavenie transformácie nemocníc. Čiže som veľmi rada, že sa na dnešnom zastupiteľstve podarilo tento problém z časti vyriešiť. Je podľa vás transformácia, ku ktorej nútil krajské nemocnice štát vhodným riešením aktuálnej situácie v zdravotníctve? Na túto otázku odpovedali poslanci krajského zastupiteľstva. Tak transformácia je v podstate len pojem, ktorý sa v súčasnosti veľmi často využíva, najmä v súvislosti s nemocnicami. Ako taká transformácia, keď je dobre pripravená, je dobrá vec. Ale ja sa obávam, že práve v súčasnosti transformácia zdravotníckych zariadení nebola dobre pripravená a tým je veľmi nebezpečná. Tak či to budú akciové spoločnosti, neziskové organizácie alebo príspevkové, nič sa nezmení, lebo nemocnice sú podfinancované, ale to už nie je našej právomoci a je to právomoci vládnej politiky. Ak pán minister nepristúpi k zmene financovania nemocnic, tak forma, ktorú majú nemocnice, nezabráni zlému hospodáreniu, lebo sú podfinancované. Myslím si, že teraz, ako pán prezident pozastavil tú transformáciu, takisto aj na našom rokovaní zastupiteľstva sme takisto to pristavili a bude sa to riešiť už novou vládou a v podstate s novými podmienkami. Myslím, že vítam to rozhodnutie zastupiteľstva, že sme zastavili transformáciu. Je to teda aj v súlade s vládnym prehlásením alebo s vyhlásením pána prezidenta. Ale na druhej strane, podľa môjho názoru, naozaj tá transformácia by mala prebehnúť, mala by dokončiť, lebo však ona už prebieha dávno, len ostáva nedokončená. A situácia je veľmi katastrofálna. Zrušenie príspevkových organizácií, schválili sme vznik akciových spoločností, ale problém je s majetkom. Domnievam sa, že toto nebolo vhodné riešenie, bolo potrebné sa vrátiť, naspäť dočkať, ako sa politická situácia po predčasných voľbách vyrieši a potom tento problém s našimi zariadeniami riešiť systémovo. Poslanci krajského zastupiteľstva odobrili aj udelenie ocenení Cena Žilinského samosprávneho kraja významným osobnostiam reprezentujúcich kraj i Slovensko. Predseda kraja Juraj Blanár predložil na zastupiteľstve návrh na udelenie ocenenia pre Jána Pagáča, pedagóga a zakladateľa jedinečnej medzinárodnej výstavy Ekoplagát, Petra Sagana, profesionálneho cyklistu a Zlatonia Babíka, dirigenta a vedúceho detského speváckeho zboru Odborárik. Dovoľte, aby som vám v zmysle platného všeobecného záväzného nariadenia predložil návrh na ocenenie troch osobností. V zmysle tohto VZN môžete oceniť najmä najviac tri osobnosti. S tým ocením sa spája rovnako aj finančná odmena 1000 eur. Ten návrh osobností bol uzavretý na konci augusta, kedy nám prišli návrhy. Nože a dovoľte, aby som vám predstavil tri osobnosti z rôznych oblastí spoločenského života. Tým prvým je pán Jan Pagáč z oblasti environmentálnej ochrany životného prostredia a prírody. Druhý je Peter Sagan z oblasti športu, ako momentálne najvýraznejší športovec a reprezentant aj Žilinského samosprávneho kraja. A tým tretím je pán Zlatoň Babík, predstaviteľ z oblasti kultúry, dlhoročný šéf detského súboru Odborárik. Ich životopisy máte aj predložené, takže nech sa páči, ak by boli k ním nejaké otázky. Pristúpime teda k hlasovaniu o návrhu na ocenenie Cena Žilinského samosprávneho kraja pre troch laureátov, ktorí tu boli prednesení. Nech sa páči, môžete hlasovať. Zahlasovalo 47 poslancov, proti nebol žiaden poslanec, ani sa nezdržal žiaden poslanec. Konštatujem, že sme udelili Cenu Žilinského samosprávneho kraja pánovi inžinierovi Jánovi Pagáčovi, pánovi Petrovi Saganovi a pánovi magistrovi Zlatoňovi Babíkovi. Gratulujem a pevne verím, že pri ocenení, ktoré budeme organizovať, sa takto spoločne stretneme, že príjmete pozvanie, kde slávnostne odovzdáme toto ocenenie. Ešte raz gratulujem všetkým. To bolo predposledné tohtoročné zasadnutie zastupiteľstva Žilinského samosprávneho kraja. Na jeho ďalšom rokovaní sa poslanci stretnú opäť v decembri.